Takže za mňa tá moja časť, teda integrácia s Kubernetes, mali sme už pred časom na toto aj webinár, aj technologické raňajky. Pred nejakým časom, to znamená konkrétne, to bolo 10.3. prebehla taká ako keby väčšia online akcia, kde sa zahajovala informácia ohľadne launchovania teda keby novej, oficiálne teda novej produktovej rady, ktorá teda nesie názov Tanzu. Bolo táto informácia už minulý rok, ale tento event ako keby už konkretizoval a launchoval aj veci, ktoré sa týkali vSphere, vSphere 7, vCloud Foundation 4.0 a ako keby ten rebrand, ktorý bol hlavný, podstatný v tom celom. Z pohľadu Kubernetesu to bol rebrand z Project Pacific na vSphere 7 with Kubernetes. Čiže táto sešna ako keby na nejakej high level úrovni prechádzala práve túto zmenu, kde súčasťou zmeny bolo aj to, čo som zmieňoval s Pivotalom, kde Pivotal ako keby zapadol do konceptu VMware Tanzu, kde vlastne samozrejme plne integrujeme Pivotal Knowledge, ktorý dlhodobo Pivotal má od roku 2011, keď sa vlastne ako keby odlepil od VMware, tak sa smyčkou vracia späť do VMware s tým, že teda naozaj všetky tie skilly, ktoré tí ľudia majú v oblasti hlavne as a service, teda platform as a service, tak sa vlastne ako keby integrujú do celého konceptu VMware Tanzu. Súčasťou celého Tanzu je aj PKS, budem o tom hovoriť, ktorý samozrejme paralelne beží s konceptom vSphere 7, ktorý je integrovaný s Kubernetesom, čo je jedna vec, a druhá vec, máme PKS, teda Pivotal, Enterprise Pivotal Container Service pre Kubernetes Runtime. Čiže toto je event, ktorý samozrejme je dostupný, môžete si ho pozrieť. Môže tam samozrejme vznikať potom niektoré otázky ohľadne rebrandovania. Je to živá vec. Naozaj to, čo sa kedysi teda nazývalo napríklad Project Pacific, tak vlastne dneska máme ako vSphere 7. Byť Kubernetes vSphere 7. Tak. To znamená, to je ten gro, na ktoré som sa aj ja zameriaval. To je tá ľavá časť, kde teda hovoríme o tom splynutí, o tom, kde vlastne máme rovnakú platformu vSphere-ovú, kde máme integrovaný aj Kubernetesový framework. V tom strede máme Tanzu Kubernetes Grid, čož v podstate v tej predchádzajúcej iterácii, v predchádzajúcich prezentáciách sa prezentovalo ako vlastne Essentials PKS od Heptia, čož teda je ako keby servis, služba, kde zákazník môže objednať takýto balík open source-ových nástrojov a knowledge skillov, teda ľudí, ktorí originál pochádzajú z Heptia a boli akvizovaní VMware-om pred minulý rok. Takže Tanzu Kubernetes Grid alias Heptio, odborníci, fachmani, ktorí sú momentálne v týme VMware-u, je niečo, čo sa dá objednať 24x7 support k tomu, plus open source-ové networking, sieťové integrácie, prípadne dohľadové backup systémy, Velero projekt, open source-ový a podobne. Čiže kompletný balík 24x7 supportu na Vanilla Kubernetes, respektíve teda akoby supportovaná verzia Vanilla Kubernetesového downstreamu, ktorý vie VMware s Heptio ľuďmi odsupportovať pre zákazníka. Riešili sme na minulých akciách aj Tanzu Mission Control. Tanzu Mission Control je
povedzme Umbrella Control System, ktorý primárne slúži na deployment Kubernetes klastrov on-premise, off-premise, čiže buď na vSphere, v AWS, VMware Cloud on AWS a teda do budúcnosti to budú Azure, GCP a teda Google Cloud, kde kontrolujeme z jedného miesta, kde deployujeme a teda aj monitorujeme, čiže môžeme do Transmission Control dokonfigurovať existujúce Kubernetes klastre. Či už sú to teda PKS-kové inštancie, či už sú to Tanzu Kubernetes Grid, alebo teda Heptio, open source nastavené a deployované Kubernetes klastre, alebo úplne po svojom postavený Kubernetes, ktorý je na hardveri, na železe bare metal, prípadne na OpenShifte alebo nejakej treťostranej infraštruktúre Tanzu Mission Control môže centrálne odmonitorovať, odkontrolovať cez jednotnú konzolu. Čiže toto sú veci, ktoré zapadajú do konceptu VMware Tanzu. Čiže my sa budeme zaoberať tou ľavou časťou vSphere 7 with Kubernetes alias Project Pacific. Pozriem sa do chatu. Tak, okay. Taký ako keby ľahký review, aj napriek tomu, že tam je teda Project Pacific, ktorý dneska máme vSphere 7, vSphere 7 s Kubernetesom, podstata je zhodná, to znamená, používame na beh Kubernetesovej architektúry ESXi, ktorý sa nám stáva ako keby Kubernetesovým workrom. Je to funkcionalita, ktorá ako keby vzniká ako nová funkcionalita, okrem toho, že ESXi funguje ako runtime pre virtuálne mašiny, kde nám funguje proces hostd, tak pre beh kontejnerov nám do tej architektúry zapadá nový ako keby management agent, ktorý teda nazývame Sphere-let. Vychádza to z Kubeletu, konceptu, ktorý používa natívny, čistý, open sourceový Kubernetes. V prípade VMware je upravený na portovanie na ESXi, čiže nazývame ho Sphere-let. S tým, že teda priamo na danom Workery, čiže ESXi hypervisore, nám bežia paralelne virtuálky aj pody, kde na takéto architektúre potom dokážeme deployovať ako keby celé kontejnerizované prostredia Kubernetesové klástre. S tým, že ďalší potom ďalšia časť, ktorá do toho zapadá, je Software Defined Networking, čiže primárne ideme cestou NSX-u, samozrejme verzia, ktorá vychádza z konceptu NSX-T. Hovorím samozrejme, pretože už tento koncept používame a teda integrujeme v PKS-kovom svete, na ktorý tiež už boli nejaké sessiony a nejakú dobu PKS-ku už vlastne máme, tak práve toto NSX-tečko, teda tento koncept používame v najnovšom vSphere 7 sedmičkovom pre Kubernetes. Tak. Čo sa týka teda toho pokrytia, NSX vie pokryť automatizovaný deployment sieťovania logických segmentov, teda logických switchov, po novom v NSX-tečku to voláme segmenty, kde vlastne ako keby oddelujeme jednotlivé kubernetesové namespaces alebo nasadenia klástre od seba na L2-kovej vrstve tým, že používame tzv. Overlay medzi jednotlivými fyzickými nódami, medzi jednotlivými ESX hypervisorami. Ingress, egress, takisto riešime prostredníctvom NSX-u tzv. Edge appliancov v rámci NSX-tečkového konceptu, čiže trafika, ktorá ide zvonku z fyzickej siete donútra, takisto trafika, ktorá ide z podu, respektíve z nejakého nasadenia v rámci kubernetesového klastra, ktorý nám beží na vSphere, ktorý ide trafik sieťový von, tak takisto vieme obhospodáriť NSX-ovým komponentom cez load balancere. Tak, čo sa týka storage, tak bolo už spomínané, že máme integráciu na vSAN, ale aj na samotnú vSphere a teda klasické konštrukty,
ako je WMFS Data Store, či už je to teda Fibre Channel, iSCSI, v zásade je to jedno. Dneska Kubernetes má v sebe integrovaný ten koncept, ktorý ako keby má voči storageom alebo cloudovým providerom takzvaným, kde sa používajú a do budúcnosti je koncept používania pluginov, kde každý provider cloudový, podkladový, či už je to public alebo private cloud provider, vSphere je typicky private cloud provider, tak vlastne je naportovanie, keď si pozriete čistý Kubernetes, stiahnete, nasadíte a inštalujete na Ubuntu servery, tak uvidíte jeden z volume providerov je VMware. Takže ten je plne integrovaný a ten využívame na všetky typy storageových technológií, ktoré sú v podklade vo vSphere. Samozrejme, súčasťou dneska už je aj NFS natívne integrovaný v rámci vSANu. Ten je ako veľmi silný use case, prečo sa vlastne integroval NFS okrem klasických NFS prístupov Linuxových serverov na úložisko vSANu, tak veľmi silný use case je kontejnerizácia Kubernetes, ktorý pre read-write, multi-access má plne podporovaný práve ako keby ten protokol NFS, ktorý dneska vieme poskytnúť z vSANu. Tak, čo sa týka ako keby toho deploymentu, nasadzovania alebo spôsobu, ako pracuje samotný vSphere 7 s Kubernetesom, je to v zásade o tom, že máme dve časti, máme takzvaný, to bolo to už teda predmetom webináru, preto som nedal úplne plné slajdy, ktoré sme mali na webináre predchádzajúcom, ktorý bol o Pacifiku, ako jednej z dvoch tém, druhá téma bola Tanzu. Čiže späť k tomu konceptu, je jedna časť, ktorá ako keby priamo využíva SXI, hypervisor pre beh natívnych, tzv. Natívnych podov, ktoré sú injektované a teda ako keby bežia natívne, majú svoj runtime priamo na SXI, kde takéto pody sú potom využívané na ako keby na deployment, na vytvorenie tzv. Supervisor kubernetesového klástra, ktorý je potom využívaný na deployment, nasadzovanie guest klástrov, čiže klástrov, ktoré už potom sú používané jednotlivými developerskými DevOps skupinami. No a ako keby tento supervisor klástor potom využívame tak, že, a to uvidíme aj v deme, že vytvárame tzv. Namespaces. Namespace koncept je používaný v rôznych rovinách. Namespace alebo user space používame v Linuxe na oddelenie kontextov. Tiež mali sme túto tému už pokrytú v rámci technologických hraniek. Nechcem sa k tomu úplne do detailu vrácať, ale skrátka, namespace sa nám ako keby ide cez rôzne hladiny, či už Linux samotný, ktorý dokáže pracovať s oddelením procesových častí, ako keby kontejnerizáciou. Takisto Docker, ktorý využíva natívne Linuxové funkcionality izolácie cez namespaces, kde sa oddelujú sieťový stack, volume, štruktúra, užívateľské účty, celý kontext tak, aby sme mali oddelené jednotlivé tzv. Kontejnery. Čiže takýmto spôsobom potom namespace sa nám používa aj na vyšších hladinách, na vyšším abstrakcii, ktorú my používame už v rámci Project Pacific, respektíve vSphere 7 s Kubernetesom, kde namespace pre nás ako keby znamená vytvorenie Kubernetesového klástra. Čiže my využívame, alebo tento koncept hovorí o tom, že použijeme architektúru tzv. Supervisor Kubernetesového klástra na vytvorenie tzv. Guest Kubernetesových klástrov. Čiže to znamená Kubernetesových klástrov, ktoré už pre nás vystupujú ako konzumovateľné klástre, kde máme master
a slaves kubernetesové nódy, ktoré my, ako, alebo teda developeri používajú cez typický command line interface. No a to, ako, to, ako interne funguje, je, že sa používa kontroler kubernetesový, takzvaný custom controller, my ho voláme Tanzu, vSphere Tanzu Kubernetes controller, kedy z predchádzajúcej verzii to bolo VMware vSphere Kubernetes Service, dneska to voláme vSphere Tanzu Kubernetes Grid Service. Čiže je to skrátka služba, ktorá sa stará o ako keby deployment, vytvorenie alebo začatie procesu vytvorenia klástra, kubernetesového klástra. S tým, že to, čo sa používa ako keby na samotný deployment guest toho kubernetesového klástra, je tzv. Cluster API. Cluster API, to je zase časť v strede, má ako keby charakteristiku zásadnú tú, že je to open sourceový projekt, ktorý teda v rámci vSphere 7 bit Kubernetes je integrovaný. Dá sa pracovať s Cluster API aj mimo tohto konceptu integrácie vSphere 7, ale teda máme tento koncept open sourceový zintegrovaný. VMware veľmi silne pracuje aj s Heptio ľuďmi na developmente práve tohto Cluster API. Keby sme si to mali nejako porovnať, že čo to vlastne znamená tento Cluster API a kontroler, ktorý sa stará o tento Cluster API, možno by sa to dalo porovnať k PKS-kovému Bosch. To znamená, že PKS-kový Bosch, ktorý vychádza sa z Borgového a z konceptu, ktorý používa Google, 15 rokov na beh kritických aplikácií, ako je Gmail a podobne, tak vlastne tieto Bosch funkcionality, ktoré teda sú overené dlhodobo v rámci PKS a ešte teda aj predchádzajúcich platform as a service Pivotalu, Cloud Foundry, tak niečo podobné je koncept Cluster API, ktorý teda plnohodnotne využívame a v rámci Project Pacific alias vSphere 7 s Kubernetesom. No, čiže toto je vec jednak deploymentu a následne teda samozrejme sa rieši aj ako keby životný cyklus, upgradeovanie, na čo je potom príslušný servis. Tieto služby potom sú viditeľné v rámci aj vCentra, kde vCenter potom sa napája na ako keby aktualizácie nových releaseov kubernetesových klástrov. Čiže podobne to, čo sme poznali v PKS-ku na aktualizovanie verzií, tak máme službu, ktorá sa stará vlastne o aktualizáciu s využitím tzv. Cluster API open sourceového frameworku, ktorý teda není čisto VMware, je to open source, ktorý takisto riešia potenciálne iní vendory pre automatizáciu kubernetesových nasadzovaní. Tak, pozriem sa na chat. OK, teda na otázky. Tak, tam vidím žiadnu, ktorá by sa týkala tejto témy. Dobre. Čo sa týka... Pozeráš zle, je tam otázka na vlastne kontajnerizáciu a VCPP, tak som tam zatiaľ si dovolil odpovedať, že máme zatiaľ staršie dokumenty, ktoré sa týkali VCPP a Kubernetes ešte pred uvedením vSphere 7, predpokladám, ešte tento týždeň ten dokument bude inovovaný. Ak ho získame, tak vlastne ho pripojíme potom k tým ďalším veciam, ktoré budeme preposlať účastníkom. Mhm. Okay. A takže preto mi tá otázka zmizla počas, jak som ju písal odpoveď, ona mi zrazu zmizla. Ako, OK, to dobré. Okay. OK, lebo nevidím tú otázku. Ja k tejto otázke teda, pokiaľ otázka znela, že ako vieme robiť vSphere 7 with Kubernetes Project Pacific z VCPP? Hej, hej. S výkladom direktorom. Hej, hej. OK.
Tak áno, presne ako Miro povedal, vieme pozitívne povedať, že máme PKS, integráciu pre VCPP. K tomu vieme potom dodať informácie, už sme to nejakým spôsobom aj riešili. Čiže túto časť máme nejako pokrytú. Čo sa týka Vsphere 7, tá s Kubernetes, tam áno, presne, budeme dávať informáciu. Ako túto informáciu určite v blízkom čase zoženieme, alebo teda potvrdíme a otázku máme, takže rozpošleme potom aj na všetkých. Áno, áno. Kedy je plánovaný? Áno, je tam používaný framework, ktorý ako keby pre PKS, napríklad pre cloud providerov, vie robiť jedna vetva PKS, jedna vetva on your own. Čiže je predpoklad, že tento koncept sa bude používať ako tak. Keby tretia vetva, ktorá bude vSphere 7 with Kubernetes, kde na tom istom podklade sa urobí integrácia na vCloud Director. Čiže, ale potvrdíme. Budeme to v reálnom čase diskutovať, pretože naozaj je toho veľa teraz naraz. Takže... Naskočila čerstvá otázka od Romana Zelenaja medzi tým. Áno. Samozrejme, túto hovoríme o namespace a bude to možno ako pochopiteľnejšie, keď to ukážem, keď budeme vytvárať v rámci dema namespace. V podstate, áno, je to veľmi tricky, to názvoslovie namespace, preto som hovoril, že namespace poznáme na všetkých možných úrovniach od Ubuntu, kernelu a cez Docker, Kubernetes, až po prevedenia Microsoft, ktorý má tiež namespace a až po našu úroveň, ktorú máme teraz vo vSphere 7 with Kubernetes, kde máme takisto namespace a takisto ešte v Tanzu Mission Control poznáme tiež namespace construct. Ne? Čiže je to podľa mňa trošičku tricky. A to, čo v našom prípade namespace je ako keby vytvorenie si Kubernetesového klástra, v rámci ktorého si samozrejme môžem pracovať s Kubernetesovým namespace konštruktom. Pretože samozrejme Kubernetes, akýkoľvek Kubernetes open sourceový, má jednu zo základných fundamentov, štruktúr, a to je namespace, čo je oddelenie jednotlivých služieb, servisov, ktoré sú v rámci Kubernetesového klástra medzi jednotlivých užívateľov DevOpsové skupiny, proste ľudí, ktorí používajú ten daný konkrétny jeden Kubernetesový klástra. Takže áno, namespace máme z pohľadu Tanzu, alebo teda z pohľadu vSphere 7 with Kubernetes, ako nadeployovanie Kubernetesového klástra, ktorý je v rámci takéhoto namespace. A potom vnútri, v rámci takéhoto konštruktu, tak v rámci tohto Kubernetesového klástra, vieme rozdeľovať na Kubernetesové namespacy. Tak. Takže dúfam, že to bolo OK. No, pribudla tam otázka na tému licencovania, ale v tejto chvíli okay. Sme sa zhodli vopred, keď sme sa tam rozprávali s Marekom Ištokom aj s Ferom Ferenčíkom, tak naozaj otázky k tejto téme budeme poskytovať, povedzme, potom 14., keď sa niečo niektoré veci vyjasnia, lebo naozaj práve spôsob, akým sa bude dať niektoré veci predávať v tejto chvíli, ešte nie je jednoznačný. Sú rôzne teórie a neradi by sme rozprávali niečo, čo nemusí byť pravda. Takže tu naozaj poprosím o trpezlivosť, tak ako sme spomínali opakovane. Technicky väčšina vecí ide o marketingovo a proste z hľadiska ceníka ešte o niektoré veci nie je rozhodnuté. A ja to len doplním, že musíme počkať finálne po oficiálny launch, spustenie Cloud Foundationu, lebo to je taká tá nosná súčasť a tam si myslím, že to bude jednoznačne ako vyriešené. Hej? Tak. No, možno ešte, aby som uzavrel tento slide, tak ako keby Kubernetes Grid, ktorý vidíme v strede ako v rámci vSphere Tanzu Kubernetes Grid namespace, je, povedzme, supportovaná, optimalizovaná verzia Vanilla Kubernetesu, ktorý drží a dáva do tohto frameworku VMware z Heptio, ako keby knowledgeom a skúsenosťami od ľudí, ktorí vytvárali Kubernetes, pretože Heptio, ktorý akvizoval VMware,
sú dvaja z troch zakladateľov, Kevin McLucky a Joe Bida, čo naozaj sú tí ľudia, ktorí proste boli pri zrode, založili Kubernetes. Čiže tento knowledge je potom ako keby v rámci toho Tanzu Kubernetes Grid, ktorý si naozaj môžete potom pozrieť, je stiahnuteľný v rámci downloadov VMware-u, s tým, že teda automaticky cez tento framework, ktorý tu vidíme, je ako keby stiahovaný, downloadovaný a použitý pre prípadný upgrade Kubernetesových klástrov. S tým, že v rámci vytvárania toho Kubernetesového klástra vytvárame potom objekty, ktoré sú ako keby virtuálne mašiny, s tým, že ako keby to, čo potrebuje potom vidieť tento framework, je vSphere, čiže máme tam potom vSphere provider, ktorý vytvára objekty virtuálne mašiny, v rámci ktorých potom vlastne bežia jednotlivé nódy master jednotlivé tie Kubernetesové mastre a slavy teda. Čiže jedna dôležitá vec, ktorú som spomínal v minulej sešne, bolo, že my okrem Kubernetesových klástrov a natívnych podov vieme vytvárať cez takýto supervisor Kubernetes cluster aj virtuálne mašiny. Čiže cluster API, open source APINA, vie naozaj byť použitá pre ako keby deklaratívny spôsob vytvárania aj virtuálnych mašín. Čiže paralelne vieme tento framework používať na všetky typy deploymentov, dokonca teda do budúcnosti sa počíta aj s nasadzovaním funkcií, functions, ktoré vzniknú a zaniknú podľa prepočtu nejakej funkcie, nejakého úlohy, ktorú dostane daný framework od DevOpsáka, vývojára alebo nejakého človeka, ktorý chce použiť, konzumovať takúto architektúru. Takže naozaj celý tento framework sa univerzálne bude používať do budúcnosti na akýkoľvek ako keby workload, akýkoľvek typ workloadu, ktorý má bežať. Čiže aj klasické virtuálky, funkcie, kontejnery, Kubernetesové klástre side by side. Tak, čo sa týka nejakých detailov ďalších, samozrejme existujú sessiony, teraz aktuálne vyšla Tech Friday alebo Tech Field. Môžete si pozrieť potom, budete to mať aj v PDF-ku a v prezentácii, môžete si pozrieť jednotlivé sessiony na vCloud Foundation s Kubernetesom, s vSphere 7 a nahraté videá. No, networking, je tu otázka od Romana Zelená, budem sa snažiť aj pokryť networking, čiže otázka Kaliko a tak ďalej, budem o tom rozprávať. Tak, čiže čo sa týka ako keby toho podkladu, tak samozrejme používame teda typicky vSphere, na ktorú máme integráciu ako cloud, takzvaný cloud provider podkladový, kde celý ten framework supervisor klástra a natívnych podov a gestových vytvorených kubernetesových klástrov funguje. Tak to, čo v podvozku okrem vSphere máme a potrebujeme je storage, čiže to som načrtol, že naozaj sa používa už v súčasnosti a do budúcnosti framework takzvaných ako keby pluginov integrácií, čiže to je vlastne akoby ten storage interface cloud CSI, teda containerization storage interface, ktorý vlastne ako keby prepája tú časť, ktorú poznáme v Kubernetese, kde deklarujeme tzv. Storage class, ktorý hovorí o tom, že OK, chcem použiť pre dané pody aplikácie, nejaká proste distribuovaná aplikačná logika, microservicy, ktoré majú byť na top SSD-čkovom storage v nejakej dostupnosti replikácie medzi nódami alebo teda v rámci daného storage riešenia. Čiže storage class je univerzálny Kubernetesový objekt a ten my potom mapujeme v rámci vSphere
na koncept, ktorý zase my poznáme, vy aj admini, vy sphere-ovi admini, ako storage policy. To znamená, či už je to storage policy based management, SPBM, ktorý je v rámci vývol písanú, alebo používame storage policy aj cez tagy, statické tagy, ktoré vieme nadefinovať na jednotlivé storage v MFS, ktoré máme prípadne NFS-ové v rámci vSphere. Čiže pokiaľ splníme podmienku otagovania aj statických klasických storage-ov v rámci vSphere, tak ich môžeme pekne nakonzumovať cez storage policy based management, ktorý následne vieme poskytnúť cez integráciu s CSI, ten teda storage-ový interface pre Kubernetes, pre containerization, tak vieme namapovať storage klasu, ktorú si my vytvoríme v rámci YAML definície v Kubernetese, že áno, vytváram storage class, ktorý nazvem SSD Gold, a ten namapúva vám na storage policy v podklade vo vSphere s názvom SSD Gold Tire vSAN, prípadne SSD Tire Fiber Channel NetApp EMC, whatever, mám v podklade ako storage, ktorý je pod vSphere-ou, pod VMFS datastorom. Feri, prepáč, využijem čas na nadýchnutie, lebo došla ďalšia otázka od Romana. Len chcem zdôrazniť, lebo sme na 7. slide zo 40, že musím povedať na otázky veľmi stručne, ak to nechceme nejaké... Jasné, sekundu, to je tá otázka, ktorú som hovoril. Je tam pridaná na network drive, áno? Bolo. Áno, to som hovoril, že to pokriem, takže... Tak sa ospravedlňujem. Tak, ešte teda dôležitá, najdôležitejšia možno vec na tomto slajde oproti tomu, čo sme mali minule, je, že máme novú funkcionalitu vSAN pre fajly. To znamená NFS, ktorý vie dneska vSAN poskytnúť a my ho vieme skonzumovať pre, ako keby naozaj full, plnú Kubernetesovú podporu, kde môžeme potom použiť takýto NFS vypublikovaný cez podvozok vSAN pre Kubernetes, ktorý potom s tým vie narábať tak, že máme volume, Kubernetesový volume, persistent volume claim, ktorý môže byť shareovaný across viaceré pody. Čiže to je ako keby naozaj veľmi, veľmi silný use case, ktorý teraz máme plnohodnotne pokrývaný cez vSAN, ktorý poskytuje file NFS. Tak. Samozrejme, že NFS sa dá využívať potom aj pre externality, ale v tomto prípade to používame pre... Dobre, je tu otázka od pána Skonca, či si viem predstaviť, že databázy vybežali cez NFS. No, za vendorov napríklad typu NetApp, tam tá deklarácia vždy bola a boli postavené riešenia, ktoré išli cez NFS a vždy to bola tá deklarácia, že je v podstate v zásade z pohľadu performance jedno, či mám protokol NFS alebo či mám protokol iSCSI. A toto není úplne asi ten core topic. A v prípade vSANu neviem, Marek, či boli robené nejaké porovnania, či už máme nejaké čísla porovnania file level, ktorý ide nad vSAN, ako podvozok vSAN versus block level. Z pohľadu jasne, principiálneho by to nemal byť rozdiel nejaký výrazný? Ono NFS-ko má nejaké iný prístup vlastne k architektúre, napríklad zápisov a čítaní. Ja by som povedal takto, určite si viem na tú otázku. Ja si viem predstaviť, že by bežali databázy cez NFS, ako není to nič zlé, ani unsupported, ale záleží od toho, aká databáza, aký vôbec, čo od neho chceme. Ja by som osobne preferoval bežať databázu natívne v blog, lebo vy sa není blog storage, je to objektový storage, ale ako principiálne áno, ale neviem, že či to ide o nejaký konkrétny úzkez alebo nejakú všeobecnú otázku. Všeobecne áno, ale určite by som sa zamyslel nad tým, že ak to mám navrhnúť, alebo to máme navrhnúť konkrétne, že potrebujem poznať, že aká by to mala byť databáza alebo aký typ workloadu. Alebo teda, a plus čo sa týka natívnej vSphere, je rozdiel medzi NFS-kom a blokovým v troubleshootingu, ako je vymakaný spôsob ciest, multipathingu, a Alua storage, proste pluginy, ktoré sú v rámci vSphere, všetky stávame na block level.
NFS-ko je trošičku exotické v týchto technikách troubleshootingu. Neviem celkom presne, ako je to vo Vísane, v novom Vísane, čo sa týka observability, visibility, troubleshootingu. Pokiaľ by to bolo pekne dotiahnuté, tak si viem predstaviť, že to môže byť solidné. Lebo z pohľadu performance si myslím, že by to mohlo byť porovnateľné. Skôr tá visibility, troubleshooting. Tam by som bol pozorný. Asi. No, áno, áno. Ako to vieme všetci. To read-write once, read-write many je rozdiel. Ako takto, aby som na to nejak, nech to nezdržím. Ak je nejaký všeobecný, alebo ak, takto, ak nejaký konkrétny dôvod, že vám lepšie beží NFS, že by sa chceli NFS-ko použiť, ja v tom nevidím žiadnu issue, ale to presne, čo povedala Fero, to NFS-ko je nové a ja neviem v tejto chvíli povedať, že či presne visibility a troubleshooting bude rovnaká. Ja som NFS-ko videl, presne, nainštaloval, ale nikdy som to netroubleshootoval, myslím, vo Vísane. Hej. Možnosti úplne detailného visibility, že čo urobí paket, ktorý odcestuje z VM-ka a kde sa umiestní a čo sa vlastne deje s tými objektami v rámci Vísany, tak je, by som povedal, excelentné. Hej. Čiže vytroubleshootovať prípadný problém vo Vísane není nejaký veľký problém z hľadiska výkonu virtuálu alebo teda tých objektov replikácie. K tomu NFS-ku, ja sa priznám, že neviem sa v tejto chvíli vyjadriť. Môžem ale ešte... všeobecne áno. Ja by som vás vyzval naozaj, skúste rešpektovať to, čo som navrhol, pretože ešte sme aj po ďalších 6 minútach na 7. slajde. A podľa mňa je lepšie prebrať stručne zvyšok, okay. Ako sa venovať 5 okay. minút jednej jedinej otázke, na ktorú aj tak nevieme odpoveď. Jo, super, dobre. Takže ideme ďalej. Čo sa týka vlastne toho podstatného, alebo neviem, podstatného, dôležitého, čo sme plánovali dneska ukázať, je ako keby už niečo konkrétne ohľadne vSphere 7 s Kubernetesom. Čiže ja som bol a teda stále súčasťou bety na Project Pacific, ktorý už vlastne dneska, zajtra sa bude konvertovať, alebo už bolo ohlásené 10. na tom online evente, ktorý som mal ako prvý slide, že teda vlastne už není Project Pacific, ale máme to ako nový názov vSphere 7 with Kubernetes. Tak napriek tomu existuje tu nejaká klasická beta komunita, ktorá je pre vSphere, čistú vSphere, aj pre sedmičkovú vSphere, no a existuje paralelne teda aj Project Pacific Beta. Ešte stále uvidíme, keď zajtra vlastne, ak to zajtra teda máme official release vSphere 7, tak uvidíme, ako sa to zmení. Čiže toto je niečo, čo kto ako keby je členom, môže používať k tomu danú dokumentáciu, licenciu pre NSX-ko, samozrejme stiahnuť si inštalačky pre vSphere, vSphere 7, plus inštalačka teda samotného NSX, ktorý potrebujeme na to, aby sme rozbehli Pacific, respektíve vSphere 7, Kubernetes. Ja som teda riešil to nasadenie v nested prevedení, čiže klasika, poznáte možno mnohí z vás, rozbehnutie novej verzie, keď si chcete otestovať, máte fyzický hardware, fyzické železo, na ktorom máte ESX, nad ktorým virtualizujete ESX hypervisore. Toto je ten prípad. Requirement, požiadavka z guide, ktorý som ukazoval na tomto predchádzajúcom slajde, ktorý sa nazýva Project Pacific Beta Quick Start pre nainštalovanie celého vSphere 7 s Kubernetesom. Tak teda požiadavka je mať minimálne 3, je písané, že 2, ja som dal pre istotu 3 ESXi, čiže v môjom prípade nested virtualizované ESXi, ktoré teda majú 8 vCPU. Je to hlavne kvôli Edge-am, Edge NSX-ovým, teda Edge-ovým virtuálnym appliance-am, ktoré splňajú úlohu load balancingu pre ingress, egress trafiku sieťovú von z kubernetisového sveta a späť do kubernetisového sveta. Pokiaľ je teda táto konfigurácia na ako keby v takomto nested, tak môžete si dovoliť potom v prípade, keď máte na jednom ESX-e, ako som ja mal, viaceré ESX-y virtualizované, robiť dedikované segmenty, prípadne interné segmenty pre tzv. Overlay, čiže použitie tzv. VXLAN protokolu, ktorý sa využíva v rámci NSX-u pre
vlastne tunel, zapúzdrenie trafiky pre L2 oddelenie komunikačných častí alebo aplikačných častí od seba. Čiže L2 segmentácia funguje s použitím overlay VXLANu. V prípade staršieho NSX-u to bol teda VXLAN, v súčasnosti máme v NSX-T-čku takzvanom, používame Genev protokol pre overlay, čiže vlastne použitie teda tej segmentácie naprieč viacerými NSX-ami, kde robíme L2 segmentáciu na osi modely na úrovni L2 cez Software Defined Networking, cez NSX-o. Čiže to pre overlay potom je požiadavka mať 9, teda buď v MTUčko zvýšené na 1700, alebo teda na Jumbo Frame, veľký rámec komunikácie, čo je klasická NSX-ová požiadavka. Či už to bolo na staré NSX-Včka pre vSphere, respektíve pre NSX-Tčko. V tejto verzii sa to NSX potom, možno poviem v ďalších slajdoch, volá trošičku ináč, nie to je ako klasicky, že NSX-Tčko. Máme tam takú príponu, alebo také písmenko, že NSX-E ako embedded pre vSphere. Tak. Čiže takýmto spôsobom, možno poviem takú fintu pre ľudí, ktorí si chcú testovať vSphere 7 v nested environmente. Ja som to skúšal s procesorom, ktorý mám zo pár rokov dozadu na hardveri fyzickom, ktorý je generácia, myslím, E5, Intel E5 generácia, Haswell, teraz si nepamätám presne, tá generácia toho CPUčka 4-5 rokov dozadu možno. Neprešlo mi to compatibility checkom, kto by to teda riešil, tak potrebuje potom, je na to postup, ako fejknúť CPUčko v nested virtualizácii tak, aby vám prešla compatibility check pre vSphere 7 with Kubernetes. Čiže dá sa parametricky pre takúto virtuálnu mašinu, kde máte ESX-ko, podsadiť informáciu, že to CPUčko nie je podkladové, fyzické, ale že je to CPUčko, ktoré vo virtualizovanom hardveri vidí ako novší Intel generáciu, ktorý potom teda následne wizard deploymentu vSphere 7 with Kubernetes akceptuje. Neviem k tomu teda momentálne dať viac informácií, budem to ešte prezisťovať. Hovorím, z compatibility matrixu mne vychádzalo, že by mali ísť aj staršie CPUčka, ale je možné, že to budeme musieť preveriť, že naozaj ktoré CPUčka fyzické to vie akceptovať. Je tam, ja tie teda... Fero, do toho, sorry, že ste to skáčem, ale to boli vlastne doporučené alebo prerekvizity alebo requirementy pre ten ako keby labovskú inštaláciu tej sedmičky, hej? Ktoré nemuseli byť úplne presné, pretože tam sa tie release líšili naozaj zo dňa na deň, alebo teda z týždňa na týždeň. Jako určite zistím tú info ohľadne tých Ofico supported a k tomu vlastne to isté bude platiť pre nested. Mm-hmm. To zistíme behom podľa mňa 2-3 dní, to budeme mať tú informáciu. Je pravda, že tie buildy sa menili. Tu je nejaký build, vidíte číslo šialené. Ja som testoval s predchádzajúcou verziou, tam boli nejaké trošičku iné veci. Čiže áno, je dôležitý release build, hlavne pokiaľ testujete, tak áno, je dôležité pozrieť si release build, ktorý funguje. K tomu len pred asi 3 alebo 4 týždňami v sedmičke v sobotu, ja si nepamätám tie čísla, vôbec nebol Pacific, alebo teda Kubernetes. A keď som tú verziu stiahol v pondelok, na upozornenie kolegu, tak tam bol, hej. Čiže to proste stále sme v nejakom pre-release, a tu by som fakt povedal, že počkajme už ten jeden deň, hej. Tak. Nemal by nejaký problém. Dobre, čo sa týka, áno, otázka. Takže v rámci vlastne nového interfejsu vSphere 7 nám okrem teda vecí, ako je DRS-ko, improvement a tak ďalej, pribúdol koncept, ktorý sa nazýva Workload Management, ktorý sa používa pre integráciu NSX-u priamo do vSphere-ového 7-čkového prostredia.
s tým, že takýto servis, služba, ktorá beží normálne na vCentry, potom následne využije a dokáže využiť takúto integráciu NSX-ovej architektúry s vSphere 7 pre beh namespaces, pre beh Kubernetesových klástrov. Čiže toto je tá magická časť, nová časť, ktorá sa vyskytuje v rámci vSphere 7. A by the way, vyskytuje sa potom aj v rámci vlastne konceptu Cloud Foundation. Takže toto je niečo, čo vlastne je tým konceptom, základným interfejsom, s ktorým pracujete, kde sa potom, ako stiahnete príslušný súbor na inštaláciu, na integrovanie NSX-u, ktorý má, ja neviem, myslím, že nejaký 16 giga alebo koľko, tak sa naimportuje a vlastne následne sa nakonfiguruje samozrejme licencia, ktorá je minimálne advanced alebo enterprise. Dáva sa k tomu v rámci beta programu nejaká dočasná licencia, v podstate veľmi, veľmi zjednodušený spôsob, ako dostať NSX runtime priamo na vSphere, s tým, že sa objavuje teda samozrejme po nainštalovaní NSX-u, samozrejme prvý komponent NSX-u je NSX Manager, kde NSX Manager sa prepojí s vCenter 7. Verzia NSX-u, tak ako na predchádzajúcom slajde bolo ukázané, je verzia 3. Čo sa týka celkovo konceptu NSX verzia 3, myslím, že Ondro Čiž má o týždeň, o dva týždne sessionu, ktorá je dedikovaná, kde má vlastne tému len čisto NSX verzia 3. Táto verzia je teda používaná vo vSphere 7 with Kubernetes. No a to, čo vlastne následne, ako keby v rámci celého enablementu riešime, je control compatibility. Tuto som ja osobne teda mal celkom issues, riešil som aj na komunitách práve tento CPUčko. Je tam teda potenciálne, tam môže byť issues, kde validuje aj kapacitu CPUčka, pamäte na to, aby tam vedel nadeployovať, natlačiť vlastne všetky komponenty, NSX manager, edge, teda NSX-tečkové edge, virtuálne appliance, ktoré robia north-south traffic, load balancing a podobne. Čiže toto je niečo, čo kontroluje a samozrejme teda aj CPUčkové compatibility, počet hostov a tak ďalej. Pokiaľ by s tým niekto mal issue, v tých verziách, ktoré boli ešte v bete, sa boli ako keby hinty-finty riešiť aj. Jedna z vecí bolo reštartnúť, keď je problém napríklad reštartovanie tohto workload management servisu, ktorý ako samostatná služba bežiaca na vCentry, ktorá rieši compatibility check a celý tento priebeh enablovania, konfigurovania NSX-ka pre beh Kubernetesových namespaces na vSphere. Nejaká otázka? Tak dajte potom vedieť, nevidím žiadnu. Questions, answers. Je tam zdvihnutá ruka Stana Ryšányho, ale otázku nevidím. Uh-huh. No, dobre, čo sa týka potom, ako keby potom, ako mi zvaliduje klaster, tak sa vlastne nasadzuje alebo konfiguruje už tá štruktúra kubernetesového klastra, kde máme jednotlivé potom ako keby sizeovanie a podobne, možno by som to prirovnal k PKS-ku, kde v PKS-ku máme plány na deployment, na nasadzovanie kubernetesových klástrov, tak niečo podobné máme aj v tejto časti, kde podľa toho, koľko podov vlastne budeme obhospodárovať, tak podľa toho nasadzujeme vlastne veľkosť toho control plane kubernetesového, čož sú master node, ktorý má príslušne potom počty CPUčiek a vlastne pamäte. S tým, že sa konfiguruje aj NSX-o. To znamená, že pre danú štruktúru konfigurujeme NSX-ovú architektúru, kde
nakonfigurujeme overlay, kde nakonfigurujeme cluster, edge virtuálnych appliancov, ingress, traffic následne a podobné záležitosti pre zosieťovanie. Čiže OK, tak, dobrá odpoveď od Mareka. Super. Čiže v rámci konfigurácie vlastne potom riešime IP adresáciu, DNS server, NTPčko a podobné veci, kde teda nastavujeme aj to, že ktorý ako keby VDS, distribuovaný switch, má byť používaný pre komunikáciu master Kubernetesových control plane komponentov s vCenterom. No a workload domain potom takisto potom definujeme jednotlivé adresné priestory, kde potrebujeme nadefinovať pre následnú automatizáciu, pretože pody alebo teda Kubernetesové klastre sa budú deployovať automatizovane. Podobne opäť paralela k PKS-ku nastavujeme jednotlivé tie sieťové segmenty tak, aby sa automaticky použili pre alokáciu IP adries pre všetky konštrukty, ktoré potrebujeme pri vytvorení Kubernetesového klastra. Čiže tu na ľavej strane potom vidíme, že Kubernetesové mástre majú komunikáciu cez management network. To je ten network, ktorý vidíme tuto vlastne v strede. Na to, aby sme sa napájali na NSX manager vCenter komunikáciu. Na druhej strane potom jednotlivé vytvorené Kubernetesové workloady musia komunikovať von cez teda už edgeové virtual appliancy, kde riešime load balancer, ingress a egress. Čiže máme nadefinované IP segmenty, ktoré potom na tom upstream komunikačnom interfejsi uplinku sú používané, alokované ako load balancer VIPky, ktoré štandardne potrebujeme na to, aby sme urobili komunikáciu na Kubernetes. To je koncept, ktorý používa Kubernetes vo všeobecnosti. V našom prípade plne integrovaný a realizovaný cez NSX. Čo sa týka vlastne tej architektúry, poznáme tú architektúru, ak niektorí teda už ste pracovali alebo boli ste na rôznych prednáškach, sessionách VMworld, Empower na tému NSXT, tak máme koncept ako keby viacerých hladín, tires, kde tire zero sa automaticky konfiguruje pre uplink, pre BGP komunikáciu von, uplink na fyzické siete a na dole potom máme tzv. Tier 1 gateway alebo edgeové inštancie virtuálne appliancy, ktoré sú používané pre load balancer v prípade teda NSX 3 na vSphere 7. Je potom každý jeden namespace v rámci toho celého Kubernetesového sveta je vlastne realizovaný izoláciou na L2 cez tzv. Logický segment, čiže vlastne distribuovaná virtual port grupa. Kedysi v historických konceptoch NSX-ov sme to mali ako nejaké logické switche. Čiže dneska to nazývame segmenty. Ďalšia potom vec v rámci Kubernetesového klastra sa automaticky deployuje pre služby, ktoré potrebujeme v rámci Kubernetesu vnútri, tak poznáme rôzne druhy servisov, služieb, ktoré potrebujú mať tzv. Cluster IP pre dostupnosť medzi podmi v rámci jedného Kubernetesového klastra. Tam takisto používam potom NSX-ové komponenty, ktoré zabezpečujú automatizovanie, deployment a vytvorenie týchto konštruktov Kubernetesu tak, aby mali vytvorenú IP adresu automatizovanie a takúto IP adresu potom využíval Kubernetesový servis, služba v rámci Kubernetesu. Tak, dobre, čiže idem to v podstate zrýchliť z pohľadu teda connectivity. Máme vCenter prepojený s NSX manažerom, edge používajú overlay sieť, čiže protokol, ktorý je v NSX-tečku, Genev.
No a Ablinky, samozrejme Ablink, ktorý sa používa na upstream do fyzickej siete. Master VMs potom, ktoré sú virtuálky, ktoré kontrolujú celý management Kubernetesového sveta, majú vytvorený svoj logický segment, čiže logical switch, alebo teda dneska to nazývame logický segment. Tak, s tým, že ESXi vlastne potom plnia funkciu runtimeu pre ten akoby supervisor cluster, ktorý obsluhuje vlastne obsluhuje deployment Kubernetesových guestových klástrov pre už konzumentov. Čo sa týka storage, requirement je, teda, jak som spomínal, buď vSAN cez storage policy based management, alebo si nadefinovať a otagovať akýkoľvek VMFS datastore. Toto je nutnosť nakonfigurovať, ináč nezbehne celý ten wizard. Čiže na to je postup v rámci toho deployment guide, ktorý zajtra, keď si vyjde nová verzia vSphere 7 official, bude mať svoju dokumentáciu, ktorá bude plne dostupná, kde bude toto zdokumentované, že naozaj potrebujete mať otagované datastory, ktoré chcete konzumovať v rámci vSphere 7 with Kubernetes. Tak, confirm, successful. Toto je interface, ktorý možno už ukazoval v predchádzajúcej časti, Marek, kde vlastne deployujeme Edge a samozrejme NSX Manager. Čiže toto všetko konzumuje nejaké pomerne dosť veľké zdroje, preto potrebujeme mať 8 CPUčiek na ESXoch. Pokiaľ to máme nested, je požiadavka, ktorá je v rámci toho celého projektu, mať vCenter nasadený nad nested. Čo je dosť nepríjemná požiadavka, pretože vám to konzumuje ďalšie a ďalšie zdroje nested architektúry. Je to ako requirement. Skúšal som to, áno, mám to potvrdené, neviem, či sa to bude meniť, ale za mňa, čo viem, čo som riešil v bete, v komunite, to je vCenter nutne nasadiť nad tými jazyksami, ktoré manažuje. Nemôže byť ako keby v collocated samostatnej. Bola tam jedna alternatíva, ktorú som neriešil, a to je prepojenie viacerých vCenters. To už je ďalšia téma. V zásade je tu proste nasadené vCenter v rámci tých jazyksov, ktoré vCenter manažuje. Čiže collapsed, myslím, scénar sa to volá. Tak toto vyzerá, možno to poznáte, kto už videl NSXT-čko, naozaj nadeployuje to NSXT, ktoré vo verzii 3 proste pracuje, vytvorí vlastne tým, že sme vo Wizarde nakonfigurovali veci, ktoré bolo potrebné, segmenty a podobne, ablinky tak vlastne predpripraví a vytvorí tie veci tak, že ich naozaj potom aj vidíte v tej NSX konzole. Čiže toto všetky veci sú v podstate podobne ako v klasickom NSXT 2.5, 2.4, 2.3 predchádzajúcich, kde sa pripravia, vlastne urobí sa proces enablovania NSX komponentov na ESX hypervisoroch, vytvorí sa tunel, VTAP, overlay pre komunikáciu. Toto je v podstate nejaký, teda ako keby už čas, kde sa konfiguruje reálne, kde ako keby som prechádzal jednotlivými NSX-ovými štruktúrami, kde sa vytvoria transportné zóny a podobné záležitosti. Možno zaujímavý je potom ten posledná časť, a to je vytvorenie namespace. Čiže namespace, už keď máme pripravené NSX-ko, všetky veci pripravené supervisor cluster, tak ako keby vlastne to, čo je ten cieľ, je vytvorenie namespace. To znamená namespace, ako keby v rámci namespace sú potom vytvára celá tá štruktúra Kubernetesový cluster, kde vidíme potom jednotlivé bežiace pody, vieme prisúdiť storage politiky, persistent volume claimy, volumy pre teda persistentné ukladanie dát pre Kubernetes, poskytovanie prístupov, tzv. Permissions. Vidíme teda potom všetky detekované ako keby deploymenty, to už sú Kubernetesové terminus technicus názvy, čiže jednak pody, nasadenia tzv. Deploymenty, uloženia secrets, teda zašifrované
ako keby heslá, všetky tieto štandardné veci, ktoré Kubernetes svet pozná, dnes takýmto spôsobom potom vieme uvidieť v rámci vSphere-ovej natívnej konzoly HTML5 vo vSphere 7. A možno lepšie to je vidno tu, v tejto časti, kde už je vytvorený X, teda je vytvorený namespace a v rámci neho máme vytvorené Kubernetes cluster. Kde teda samozrejme vieme potom naintegrovať aj LDAP na prístup, na poskytnutie prístupu. Jednak prístup pre IT Ops Operations, ktorý potrebuje spravovať, mať visibilitu na tieto kubernetesové klastre cez vSphere-ovú konzolu a takisto teda na prístup cez CLI pre DevOpsákov, ktorí konzumujú už potom takýto kubernetesový klaster. Tu potom je vidieť aj kombinácie, okrem toho, že môžeme vytvoriť kubernetesový klaster, je možné, tu je vidieť kubernetesový klaster, hej, forecasting control plane má teda masterová nóda a tri workere. Hej, čiže vlastne tuto vidieť potom už guestový, takzvaný guestový kubernetesový klaster. Buď čisto len Kubernetes, alebo s kombináciou aj s deploymentom virtuáliek. Tu je napríklad SAP HANA, ktorá sa počíta do budúcnosti ako jeden z service integrácií providerov, ktorí budú vedieť spolupracovať s Cluster API, ktorý sa prvýkrát plnohodnotne, produkčne používa na vSphere 7, kde budete vedieť nasadiť side by side, napríklad od SAP, od vendora jednak časti, ktoré sú ako virtuálky a takisto druhé ďalšie časti SAP HANA architektúry, ktoré budú deployované ako mikroservisy. SAP určite veľmi intenzívne, keď si pozriete sessiony z VMworldu, tak SAP vlastne svojich zákazníkov má nejaký deadline na zákazníkov, kedy sa má migrovať na SAP HANA a je súčasť portfólia SAP HANA je aj microservice-based Kubernetes a podobne. Čiže tam treba počítať, že vendory Microsoft, SAP a podobne Oracle budú v tomto poskytovať už Kubernetes ready architektúry, s ktorými vieme potom pracovať v rámci vSphere 7 with Kubernetes Cluster API pre jednotné automatizované nasadzovanie. Dobre, čiže akurát možno posledná vec je konzumovanie vlastne a to možno si môžete potom pozrieť v rámci labov, hands-on lab, kde vlastne to konzumovanie zo strany Kubernetes DevOps týmu ide cez klasický Linux, Ubuntu napríklad systém, kde vlastne si stiahnem z danej lokality z mojho vCenter 7 prostredia, si stiahnem plugin pre kubectl, ktorý je štandardným komandom pre ovládanie Kubernetesu. Čiže takýmto spôsobom ten plugin ako keby dohrá autentifikáciu voči vSphere 7 based Kubernetes, ktorý beží Kubernetes infrastructure nad vSphere-ou. Opäť podobnosť s PKS-kom, kde PKS CLI má v sebe UAAA ako keby integrated user management, ktorý hovorí o tom, ktorí užívateľia môžu pristupovať do ktorých kubernetesových klástrov. Takže niečo podobné opäť máme v rámci tohto cluster API prevedenia nad vSphere-ou, kde na základe potom autentifikácie ten užívateľ sa zautentifikuje voči kubernetesovému klástru a následne v kubectl config file, v configuration file pre kubectl kontrolný command line uvidí kontext, v ktorom pracuje, v ktorom môže začať pracovať a deployovať kubernetesové pody, mikroservisy, služby, ktoré potrebuje nasadiť daný DevOpsák, developer. Čiže tu je kontext, v ktorom pracuje, config user context a môže začať pracovať, kde uvidí vlastne
svoju aplikáciu. Tu je NSX-ová časť, na tú by som nejak sa nezameriaval extrémne. Samozrejme sú tam dôležité veci z pohľadu integrácie, bezpečnosti, distribuovaného firewallu a podobne, kde potom aplikujeme aj bezpečnostné politiky na to, aby sme vôbec vedeli fungovať, komunikovať s podmi. Máme potom NSX-ové politiky, ktoré sú definíciou YAML, ktoré je štandardom v rámci kuberneticového sveta definovať, že ďalšou vecou, ktorú definujeme, je storage, hej, kde vlastne použijeme persistent volume claim, ktorý nám namapuje storage volume VMDKčko v rámci vSphere, ktorý potom slúži ako volume pre persistentné ukladanie dát v rámci podov. Hej, tu je vlastne celá definícia nasadenia deploymentu Kubernetesu s replikami aj s persistent volume claimom, kde klasický kubectl apply aplikácia YAML, ktorý vytvorí deployment, a v rámci deploymentu je aj použitie persistent volume claimu, čiže dátového volumu, ktorý automaticky je vidno potom aj v rámci vSphere vSANu ako vytvorený v objekt, tzv. First Class Citizen, ktorý je vidieť v rámci vSphere. Hej, krásne vidieť v rámci potom toho integrovania aj logy, Kubernetes eventy, čiže normálne vidíte, či je pod vytvorený, či je persistent volume claim v poriadku, namontovaný, či je naštartovaný. Proste všetky eventy ťaháme z Kubernetesu, sú podľa mňa úžasná vec. Persistent volume claim vidíme YAML definičný, ktorým sa definoval persistent volume claim, takisto veľmi užitočné pre troubleshooting, visibility, kde vidíte presne, z čoho sa to vlastne vytvorilo, ak sa to vytvorilo, vidíte objekt, vidíte ho v rámci vSphere. Všetko toto naozaj v rámci vSphere. Čiže toto je naozaj to, o čom sme hovorili, čo je ako keby ten sen DevOps, kde spájame tie dva svety a vidíme visibility. Už som pochopil. Není asi vidieť. Tak. Čiže to, o čom som hovoril, je vlastne takouto formou. Potom je to možné si prejsť aj v rámci HOL Labu, kubectl s využitím teda daného pluginu pre autentifikáciu. Dúfam, že toto je vidieť. Je to vidieť? Áno. OK. Čiže autentifikácia voči Kubernetesovému klástru a nastavenie kontextu, toto sú štandardne kubectl, kto robí s Kubernetesom, pozná už tieto nastavenia konfigu, kde vidí vlastne, v ktorom kontexte pracuje, na ktorom klástri pracuje. A kubectl už na get all je ako keby klasický command pre identifikáciu podov, naštartovanie podov a už deploymenty a podobné záležitosti. Toto je klasický NSXT, ktorý je vlastne možno vidieť automaticky už vlastne vyskladané všetky potrebné komponenty, ktoré tým, že sme postavili prvý Kubernetes cluster, pozadí NSXT vytvorilo load balancer, vytvorilo politiky, distribuovaný firewall politiky, nalokoval IP adresy, vytvoril teda pravidlá na edge-och a podobne. Že všetky tieto veci sú potom dohľadateľné ako pravidlá, ktoré sú vytvorené v rámci NSXT. A tuto je potom ukážka toho persistent volume claimu, čiže storageového vytvorenia volumu pre Kubernetes konkrétny pod, kde takýto claim je štandardne teda robený cez command line a v rámci YAML definované ako namontovanie takéhoto volumu pre nasadenie kubernetesových podov aplikácií. Čiže následne vlastne vidíme potom deployment, ktorý má
v rámci neho aj svoj persistent volume claim. Keď dáme popis toho podu, tak uvidíme, že vlastne používa namontovaný teda volume, konkrétny volume, ktorý tu vidíme v rámci Kubernetesového sveta. Na druhej strane my ho potom vieme vidieť aj v rámci operations, to znamená VI, vSphere admin, takisto si vie spárovať a vie vidieť priamo, že OK, tento daný pod, respektíve tento persistent volume claim je alokovaný, používa ho Nginx pers B58GV pod konkrétny, ktorý vlastne DevOps si alokoval, používa na svojej inštancii. Čiže tu je potom vlastne ešte ukážka load balancerovej politiky, ktorá sa dá zaradiť do deploymentu, čiže pri deploymente sa dá persistent volume claim, tak aby bol namontovaný volume a aj nastavená automaticky politika load balancerová pre skonzumovanie a dostupnosť, zabezpečenie toho kubernetesového nasadenia. Čiže toto sú veci, ktoré potom si viete štandardne v rámci Kubernetesového sveta vylistovať, kde vidíte potom load balancer automaticky potom, ako sa nadefinuje cez YAML, prejde YAML teda aplikácie a zaplikovanie teda definície, tak load balancer sa vytvorí sa cluster IP, čiže vytvorí sa externá IPčka, ktorá je potom automaticky alokovaná z poolu, ktorý sme si definovali v rámci Wizardu, vSphere 7 with Kubernetes. Čiže tu už je potom dostupná IPčka, tak vlastne externá IPčka z poolu, ktorý dodal NSXT s konkrétnym portom, na ktorom je zavesený daný servis. Tuto ešte vlastne posledná vec je firewall. Keďže defaultne NSXT nemá otvorené ingress, egress trafiky pre bezpečnosť, kvôli bezpečnou zabezpečení kubernetesovej trafiky, tak treba povoliť trafik cez konkrétnu politiku. V tomto prípade je tá politika jednoduchá. Povol všetku trafiku, ingress, egress. Ale môže samozrejme byť tá politika konkrétne napasovaná tak, aby bola robená pre konkrétne aplikačné logiky. S tým, že následne po povolení bezpečnosti sa vytvoria pravidlá. V rámci NSXT je vidno to pravidlo, kde sa povolí egress, ingress a následne je aplikácia dostupná. Tak, to je niečo, čo môžete si teda naozaj je dostupné cez HOL-ko. Zatiaľ teda to není inštalácia reálna. HOL-ko by sa malo dostať, uvidím. Nemám zatiaľ potvrdené, či zajtra, pozajtra už budú aj nové laby na HOL-ku, ktoré by pokrývali kompletný real environment NSXT, vSphere 7. Uvidíme, ako to bude. Dobre, čiže týmto pádom za mňa v podstate toto bolo to, čo som chcel ukázať. Čiže tuto je potom linka na HOL-kový lab aktuálny. Uvidíme, hovorím, budú asi pribúdať nové. Čo sa týka ďalších aktivít, potom sú možnosti, robíme samozrejme my naše technologické raňajky, prípadne meetupy DevOpsové, takže tam sa dá potom komunikovať cez Slack, cez meetup alebo YouTube channel, kde publikujem potom videá VMware-ové, moje vlastne. Preto došla otázka, že či budú teraz nejak v týždennom slede tie technické session. V tejto chvíli tá otázka predčasná, pretože tak ako sme povedali, dôvod, prečo to nerobíme dnes, je práve ten, že čakáme na nejaký prísun informácií. Takže ako náhle, ak podľa toho, v akom tempe nám budú prichádzať informácie, budeme ich distribuovať ďalej smerom voči vám. Čiže teraz nejaký kalendár plánovať nemá význam, pretože by sme museli robiť potom ďalej zmeny. Ako náhle budú informácie jasnejšie, tak vám pošleme nejaký taký predbežný kalendár a budeme sa ho snažiť dodržiavať, ale v tejto chvíli to garantovať nevieme. Ja osobne ďakujem tým 71 statočným, čo vydržali do konca. Vidím, že predsa môj Vega skúsenosti ako sa zídu, pretože napriek odhadov do 11. ja som napísal, že to bude trvať do 12. a takže som sa trafil. Neviem, či chce Marek alebo Fero ešte mňa závere niečo povedať. Ja za seba ďakujem naozaj tým, čo sa zúčastnili.
tejto podľa mňa zaujímavej téme. Nie je to ľahko robiť týmto spôsobom, ten očný kontakt a teda naozaj ten kontakt chýba aj na možnosť nejakej chodbovej výmeny informácií. Ale tak musíme pracovať s tým, čo sa dá. Takže za mňa vďaka za účasť, tešíme sa na budúce, na tie technické sessiony a ak teda môžem poprosiť Mareka prípadne o záverečné slovo, už dlho sa k svoju dostal. No, to som teraz zaskočil. No, tak ja tiež ďakujem všetkým, čo vydržali s nami. K tým technickým, jasne, vidím tu už nejaké otázočky. Takto my tie všetky otázky máme, prejdeme si ešte raz, ak nás niečo napríklad dopovieme, ak to rozpošleme, to nájdeme nejakú cestu s Mírom. K tým technickým webinárom, to, čo bude proste uvoľniteľné, sú povedané technické informácie, tie by mali byť skôr, takže tie možno zaradíme prvé. Tie licenčné, hovorím najskôr asi až toho 14.4., ak ma pamäť neklame, je Cloud Foundation oficiálne. Takže treba počkať, ako my to určite nebudeme naťahovať. Ako náhle ich dostaneme, tak zvoláme, môžeme ich spraviť viac, môžeme spraviť menšie s videom. Je to jedno, to je, jak budeme chcieť spoločne. A tak ešte raz teda ďakujem za pozornosť. Ja takisto ďakujem. Tam samozrejme tie otázky my máme, ktoré boli všetky tie otázky proste. Budeme, ja za mňa samozrejme tá vSphere 7, ICM-ko, kurzy, respektíve Marek, možno ano. Kubernetesové workshopy, nejaké hands-on labs, to ešte tiež premyslíme, že či... Budeme... To musíme vymysleť, lebo všeobecne tie hands-on laby VMware, ktoré sú, ako niekedy sú super, ale nie všetky veci tam vieme ukázať alebo vyskúšať. Uh-huh. Takže budeme musieť sférom možno využiť nejaký lokálny lab, kde zase nebudeme mať až taký výkon, ale my určite nájdeme ten spôsob, jak to urobiť. Hej. Určite áno. Ja som v komunikácii vlastne aj s VMware-om, Cloud Native Unit a tak ďalej. Čiže budeme určite riešiť túto vec tak, aby boli jednodňovky, poludňovky, nejaký workshop na tému Kubernetes, lebo je toho veľa nové veci, treba to rozobrať trošičku viac. Môžem použiť VMware-ovský OneCloud, kde to vlastne ukazovať, čiže v OneCloudu mám relatívne veľký výkon, ale zatiaľ tam není sedmička, čiže... Čiže okrem takže oficiálnych tak. Školení 5 dňoviek, ICM-ko zistíme samozrejme, ale teda bude teraz z toho viacej, no, bude veľa asi akcií, všetko OK, online, tak že... ja skončím odpovedou na poslednú otázku, alebo otázky, lebo došli rovnaké od viacerých ľudí. Ak sa podaril recording, dúfam, že sa podaril, tak link... Ja som ho ešte nestopol, ja neviem, dúfam, že sa mi uloží, ako... Tak... A pevne verím, sa podarilo, v tom prípade ho budeme posielať, ale nechceme vám posielať 100 mailov, to znamená, tak ako sme povedali, my sa medzi sebou poradíme o ďalších krokoch, zhromaždíme nejaké dostupné dokumenty a dáme to spolu s tým linkom. Čiže realisticky by som povedal, tak asi v pondelok budúci týždeň by sme to mali rozosielať. Super, perfekt. A ak vás čokoľvek napadne, mailové adresy asi poznáte, tak kľudne píšte alebo volajte nám v pohode. Jasné. Super, tak. Ďakujeme ešte raz. Ďakujeme, majte sa pekne. Veľa zdravia.